Vítam vás pri sledovaní našej relácie Pali naberá svaly. Dnes mám trošku strach, pretože cvičiť budeme s veľkým bitkárom. S bitkárom, ktorý sa z bezpečnostných dôvodov musí byť v klietke. Je to najúspešnejší slovenský thaiboxer Vlado Moravčík. Čau, Vladko. Čau, čau. Ja som rád, že sa vidíme, pretože naposledy, neviem, či si to pamätáš, ja si to pamätám do určitého momentu, kedy si ma knockoutoval. Áno, pamätám si to veľmi dobre. Takže mám ti čo vrátiť. Áno, áno. Ale nie, dnes sa nebudeme biť. Dnes by si nám mohol ukázať, že ako sa cvičí, ako ty sa pripravuješ, aké si dávaš tréningy. Mohol by si poradiť aj našim divákom a aj mne. Ja budem vlastne všetky cviky robiť s tebou. Dobre, budem rád, keď si prejdeme nejaký ten môj základný tréning, ktorý není nejaký teraz špecifický, hlavne v tej letnej príprave. Je to viac menej len taký udržiavací tréning. Takže môžeme si to vyskúšať prejsť. Takže na začiatok určite, keď začína tréning, je dobre troška to telo rozohriať. Začal by som švihadlom. Určite treba začať zľahka, netreba nejaké vysoké tempo. Viac menej nech sa len to telo rozohre. Tak, buď na jednej nohe, na druhej. Že vieme to aj rýchlejšie robiť. Samozrejme. Môžeš skúšať dvojskoky. Bočné, spojím si ruky a idem popri a zase sa snažím hneď prejsť. Tak, to je ono. Dobre. Zase na jednej nohe, na druhej, vysoký skipping, na zahriatie, nízky. Tak, kolená ťahám hore. Tak, spolu nohy. Dobre. Tak tieto cviky sme sa ešte učili na... Jasné, to je základ určite, ktorý stále presne platí aj vždy. Dôležité je prejsť buď od horných končatín dole, alebo opačne od spodu hore. Netreba začínať hneď bruchom, dajme tomu, alebo chrbtom a potom hlavou a potom vždy nejakú partiu zabudneš. Takže je dobre začať od hora a ísť dole. Dobre, takže máme hlavu zhruba, dobre, ideme, ruky si vykružíme. No ruky musíme mať silné, hlavne ty, keďže ich používaš často. Nielen ruky, ako v tom thaiboxe, alebo v MMA, alebo v týchto kontaktných športoch, musí byť to telo komplexné, či už sú to ruky, či aj nohy, trup, stred tela, kde vlastne my sa môžeme aj kopať, môžeme ísť aj kolena, takže sú tam dôležité aj tie ruky. Máme ruky, prejdeme si lakeť troška, vykrúžime do jednej strany a snažím sa stále to robiť v pohybe, hej, prešlapujem si na tých nohách, na špičkách, to je ono, druhá ruka, do opačnej, do prsty. Každý deň takto vyzerá tvoja rozcvička. Samozrejme, rozcvička je veľmi dôležitá, opačne, vek už pribúda, tie svaly určite treba dôkladne porozťahovať. Dobre, ruky si dáme k sebe teraz, opreme lakte o seba, prejdeme si troška chrbát, krúživý pohyb, hej? Ja si myslel, že už... Nie, ešte nie. Keď trénuješ, tak trénuješ väčšinou sám, alebo máš niekoho pri sebe? Nie, teraz cez tú letnú prípravu som sám, ale samozrejme, keď mám zápasy, kde tá príprava už je intenzívnejšia, už mám vlastne okolo seba trénerov, buď trénera na box, alebo trénera na thaibox, trénera na posilovňu, vždy individuálny a vždy to robím s niekým. A teraz máš pauzu, alebo teraz viac sa menej, pripravuješ na teraz leto nejaký turnej? Leto mám zatiaľ také voľnejšie. Mám to v nejakej takej silovej príprave, v objemovej. Takže to väčšinou riešim sám, ale samozrejme, že mám tréningový plán od trénera, ale trénujem si sám a vlastne v auguste už mi začína príprava na prvý zápas, ktorý bude mať v októbri. Keď vieš, že schytaš na ten nos, že ti ho zlomí a bude naopak, tak to je asi zvláštny pocit. Tak určite, ale s tým nesmieš proste ísť do zápasu, že ideš schytať na nos a ide ti ho zlomí. To, ak si toto budeš myslieť, tak sa to fakt stane. Takže ty musíš ísť do zápasu s tým, že proste na ten nos proste nejdeš dostať a musíš mať čistú hlavu, ty sa musíš v prvom rade sústrediť na to, čo ideš ty robiť a nie, čo bude robiť tvoj súper. Jasné, tak ja si svoj nos kryjem. Tak, presne. Poďme na to. Dobre. Čo ďalej? Dobre, určite ďalej... Keď som si išiel teraz dať možno aj sprchu, lebo no, potím. No, je to troška v tomto počasí obťažnejšie, takže je dôležité aj dodržovať nejaký pitný režim, hlavne pred tréningom. Počas toho tréningu až tak veľmi nie, lebo zase tá voda, keď ti bude ložgať bruchu, tiež nie je žiadna výhra. Dobre, ďalej by sme natiahli troška nohy, vykročením dopredu.
tu je dôležité, veľa ľudí pri týchto cvíkoch to podceňujú, hlavne to natiahnutie. Minimálne do 25 sekúnd by si mal narátať pri tom naťahovaní, hej, že nie, tu sa natiahneš, raz, dva, tri, štyri, päť, dobre, a ideš do druhého cvíku, nie. Podržím to tam, fakt nech to tam, tie úpony šlachy sa poriadne ponaťahujú, takže narátam si zhruba do 20, do 25, hej. Dobre, druhá noha. Najmä tomu, že sme rozcvičení, tak ty asi, hej. Najmä tomu, že sme rozcvičení. Ja keď nie som, tak to budem cítiť zajtra, možno aj dnes. Ako prebieha potom tvoj tréning? No tak zase záleží od toho, že čo sa ide trénovať, či ide byť nejaká taká kondičná príprava, kde sa väčšinou potom robia aparáty na vreci, kde sa určujú kola, hej, minútové, dvojminútové, trojminútové, štvor, je to zase individuálne, záleží od trénera, že ako určí. Alebo sa robia nejaké, už, keď už je ten, sa blíži zápas, tak potom sa robia nácviky na lapách, kde viac menej sa už vyslovene sústredíš na nejakú kombináciu, ktorú si piluješ, aby si to v tom zápase proste automaticky spravil, aby si proste nerozmýšľal, že čo idem teraz robiť, ale proste musíš mať tú kombináciu proste našlapanú tak, že proste to robíš ráno o tretej, keď ťa zobudím, tak proste musíš stáť a musíš to tam proste vyhodiť a ideš si lahnúť a znova, hej. Takže zase záleží od toho. Tak neviem, čo by povedala frajerka, keby ráno. No, to zase je druhá vec. To si musíš skúšať doma na vreci, alebo neviem, čo máš doma na skrini. Že máš doma vrece, hej? V posteli. Vieš, ja doma vrece nemám. Stačí mi, keď sú tu tie vrecia. Dobre, takže ideme teraz. Dobre, tak môžeme napríklad, dáme si troška vrece. Ožičiam tie rukavice. To je dobré, keď má človek rukavice. Samozrejme, že dá sa boxovať aj bez, ale myslím si, že na také proste použitie, ako si chceš ty zatrénovať, je lepšie mať rukavice, kde predsa tá pesť je spevnená. Častý úraz, ktorý sa stáva v boxe, je vyklbený palec alebo zlomený. Takže je dobré si tie ruky samozrejme zabandážovať. Začneme troška údery rukami a pôjdeme priame údery, dobre, kde vlastne záleží, či si ľavák alebo pravák. Pravák. Pravák, takže budeš stáť v postoji. Ľavá noha bude vpredu, pravá noha bude vzadu, kde vlastne keď si pravák, tak pravú ruku má silnejšiu, tak tá bude vzadu, hej, direktová. Dobre, začneme predná, zadná, hej, základné údery, iba priame. Tak, dobre, dôležité je, aby si tie ruky vracal naspäť v brade, hej, kde vlastne... Musím si kryl bradu. Tak, ty sa musíš stále schovávať, hej, bradu by si mal mať troška nižšie, medzi rukavicami schovanú, ako ideš úder, mal by si sa vždy schovávať za svoje ramena. Tak, jeden, vráti sa mi ruka a potom ide dva. Dobre, tak ideš predná, zadná. Tak, dôležitá vec ešte pri zadnej ruke, zadná noha sa troška vytáča a ide na zadnú špičku. Ten úder vlastne by ti mal ísť z postoja zo zeme, tá sila ide od nohy, bok, chrbát, potom je až tá ruka. Dobre, takže ten úder ide vlastne z postoja. Hej, sa opieram. Dobre, vytočím to. Tak, to je ono. Nie, že to tu spadne. Neboj sa, tak môžeš búchať. Ideme predná, zadná, 10 krát. Neviem, čo sa tu skrýva, vieš. No veď áno, je mi to jasné. Bomby, petardy. Takže iba pravá? Predná, zadná, predná, zadná, hej. Predná ruka a zadná. Tak a dýcham. Dôležité je aj dýchanie. Do každého úderu by si mal dýchať, tak. Nejdem na jeden nádych 6 úderov, ale vždy dýcham. Stále dýcham. Tak, to je ono. Tak. Dobre. Ešte by si mal troška vykročiť s prednou nohou, hej. Nestojím tu, nepredkláňam sa, neudieram tak, ale tu, ako som postojí, predná noha vykročí, jeden, dva a povolím. Dobre. Tak, a naspäť v brade. Tak. No. Tak. Ak nevraciam tak tú prednú nohu, stále som v tomto postoji. Stále sú tie nohy od seba. Hop. Tak. Tak. Dobre, teraz 4 údery, hej? 4 priame, za sebou. 4 pravou, hej? Nie, dávaj, raz, 2, 3, 4, na striedačku. Raz, 2, 3, 4. No ale tie ruky musíš ťahať tu, naspäť, v brade. Tak, no a zrýchlím to troška, jo? To je pomalé. Aké pomalé? Hop. Tak, to je ono. Dobre. Dobre. Musí to byť rýchle a tvrdé, hej? Keď dáš do toho rýchlosť, dobre,
tak ten úder bude aj silný. Není dobre zase tie údery tlačiť, hej, kde vlastne a snaží sa otlačať to vrece. Nie, radšej sa snažím byť uvoľnený, hrám sa na tom vreci. Ťukám jednu, dve, ne, tri, umre. A snažím sa byť stále v pohybe. Krúžim si okolo toho vreca. Úhyby nejaké. Tak sa nejako zabávam. Dobre. No, dobre. Tak teraz môžeme skúsiť ešte aj tie nohy. Samozrejme, v thaiboxe nohy sú veľmi dôležité. Takže základný kop, ktorý sa používa v thaiboxe, je round kick. Je to vlastne kop na rebra. Dôležitá vec, kope sa vlastne píšťalou. Nekope sa ako v karate alebo v iných športoch, taekwonde priehlavkom, ale kope sa holeňou, kde vlastne tu máš tú nohu najtvrdšiu. Takže snaží sa vždy triafať zhruba tam. Takže stojíš. Dôležité je sa vytáčať na tej nohe, na ktorej stojíš. Zase ten kop není, nerobí sa nohou, ale je to všetko o tu o bedrách. Vlastne ten kop ide stade to. Hej? Z vytáčania a kopa. Čiže je to taký tanec. No je to tanec. Dobre si povedal, že to je tanec. Hej? A zase začnem zľahka, tak. No, som a dôležité je sa vytočiť na tej nohe, na ktorej stojíš. Tak, to je ono. Tak. Dobre. Potom aj asi do výšky, nie? Skúšaš. Jasné. Ďalej sa potom robia, teória toho kopu je tá istá, vlastne sa kope na hlavu, sa volá ten kop high kick a ešte sa kope na stehno a to je low kick, je nízky kop. Hej, takže to by si kopal niekde dole, high kick idem hore na hlavu. No, vyššie to by si mi kopol, ale ja mám pozri, vyššieho supera. Do ramena. Nie, ale si povedal, že so mnou boxuješ, dávaj, do gebule. No vidíš to, pekne, dobre. Ďalej, čo sa používa v tej boxe sú kolená, tiež veľmi dôležité. Moja veľmi silná zbraň v zápasoch, lebo ja mám predsa také nohy neveľmi svalnaté, takže sú dosť chudé a kostnaté. Ale rýchle. Áno, a keď som bol vlastne na prvom sústredení v Tajsku na 3 mesiace, tak Tajci mi povedali, že ja budem robiť len kolená, lebo už videli proste, že tie moje nohy budú na to ako stvorené a asi vedeli, čo robili, keď mi dávali 1000 kolien robiť na každý tréning. Chodíš tam aj teraz ešte pravidelne? Chodím tam teraz, som bol tento rok už v takom sústredení mesačnom, nechodím už na tak dlho. No a vyhovuje mi to hlavne v tej príprave, kde fakt tí Tajci sú podľa mňa sú v tom najlepší. A preto si potom aj tí najlepší na Slovensku. Snažím sa byť. Dobre, ďalej tie kolená. Hej. Dôležitá vec pri kolenách je zase, aby tá noha bola čo najviac zohnutá, kde to koleno je špicaté, špičku pretláčam do dola a snažím sa vlastne, zase ten kop je zase o bedrách. Je to zaujímavá vec, ale vlastne rukavice už môžeme môžeš dole. Si dať dole. Tie kopy vlastne všetky vychádzajú z tých bedier a takisto je to kvázi aj v tom klasickom boxe, kde tie údery vychádzajú z bedra a z chrbta. Hej? Mm. Nie je to len o tej ruke, človek si myslí, že tu spraví hák, ale ten hák možno spravíš na 60%, ale keď ho dotočíš, dáš tam tie bedra, dáš tam ten chrbát, zatočíš to, tak to vtedy spravíš na tých 100%, ako by to malo byť a tá sila úderu je úplne iná. Dobre. Chytím, otláčam si troška vrece, aby bolo to vrece šikmé, mre a snažím sa fakt to koleno zapichnúť tam, som na špičkách, mre. Pretláčam špičku dole a posuniem tam to bedro, hej, zase, hop, hop, ne, tak skús. Tak, ojo, tak a na špičke, tak, stále si otláčaš vrece, ojo. Hop, už povoľujem. To nič, to ty nepočúvaj toto, to ty sa neboj o to vrece, ty sa snaž, aby to vrece, si musíš, keď to aj trénuješ, zhruba sa postavím k tomu vrecu, hej, pozriem sa, kde mám solár a zhruba tam niekde to triafam. Hej, ty si dal tie kolena sem, takže vieš, kde to by išlo. Tak, takže troška sa snažím vytiahnuť tie kolena hore. Hej, a zhruba keď som robieval tie tisícky, tak to vyzerá asi tak. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. No, a tu raz si to chyť. Pekne. A to si predstav, že je tvoje brucho. Aha. Hej, takže je to... Vypracované. Sila, vypracované. Takže tak nejako. Prečo ťa ten tajský box tak oslovil, že robíš ho vlastne doteraz? Vieš čo, tak ja som vždy bol od mala, som bol proste srdcom športovec. Vždy som športoval, robil som rôzne športy, hrával som fotbal 5 rokov. No a vlastne keď som sa vrátil z tej vojny, akurát som skončil s tým fotbalom. Takže som proste poškuloval po nejakom športe, čo by som asi tak mohol robiť. A tento šport je hlavne v tom dobrý, že ho môže začať fakt v hociakom veku. Som mal 21 rokov a prišlo mi to v pohode. No a sa mi to zapáčilo a keď prišli nejaké prvé zápasy, akože nerátal som s tým, že budem sa tomu venovať na nejakej profi úrovni. Ja som proste to začal robiť len preto, lebo som sa chcel hýbať. Páčilo sa mi to, hej, lebo proste vieš sa troška oháňať, takže čo nie je na škodu v dnešnej dobe. Tak to ma asi tak nejako držalo, no a keď prišli prvé zápasy, tak prišli prvé výhry a to bol taký impuls. Veľa ľudí ešte takých, ktorí bojové umenia odsudzujú nejako, vidia v tých športovcoch, nie športovcov, ale vidia v nich niečo nebezpečné. Ako to vnímaš ty, lebo tí bitkári, ktorí chodia vonku do mesta, ktorí sa fakt, že bijú, to asi nie sú tí profesionálni zápasníci, lebo tí by skončili už rovno v base. Väčšinou to tak je, no ako myslím si, že nie je to len o týchto bojových športov, ako veľa chalanov je takých proste, ktorí si potrebujú dačo dokazovať von a samozrejme, že tento šport na to trpí, ale ako vravíš, vrcholový športovec proste nemá čas riešiť veci v meste, lebo keď spraví postivý tréning, tak myslím si, že je celý rád, že je doma a že si oddychne. Mm-hmm. Ale stalo sa ti niekedy, akože teba tu na Bystrici dosť ľudia poznajú, asi aj na Slovensku, ale že si išiel niekedy večer a pod rúškom tmy, pod rúškom nejakého alkoholu, niekto ťa možno nespoznal a niečo skúsil zabrdať, ako riešiš tieto situácie? A tak samozrejme, že sa mi stalo, ako teraz určite nie, ale možno nejakých pár rokov dozadu. Ale v týchto situáciách som myslím, že zatiaľ sa mi to darí z toho dobre vykorčulovať a kývnem rukou alebo proste nahám tak a idem si po svojom. Takže do nejakého extrému to ešte nezašlo, že by ma takto napadol vyslovene, že by sa chcel so mňou byť, čo si myslím, že ani by nebol dobrý nápad, ale tak riešim to s prehľadom a zatiaľ v pohode. Tak minimálne by si pripísal ďalšie víťazstvo. No minimálne, ale vonka je to určite, je to drsnejšie, tam sa, vieš, to není ako v ringu, takže je to hlavne v tom, že tam sa nikto nič nepýta a ulica je už niečo iné, takže tam som rád, že som bez nejakých takýchto zárezov. Prečo si myslíš, že je dobre robiť šport? To je jedno aký, či je to tajský box, alebo je to futbal, tenis, alebo len také posilovanie. Prečo je to dobre pre ľudí? Tak v prvom rade je to hlavne o tom, že človek troška vypustí. Hlavne po tej nejakej psychickej stránke, keď človek príde z roboty určite strhaný, sere ho tam šéf a proste potrebuje troška vypustiť ventil, tak myslím si, že to už len to je dôvod ísť troška vypustiť tú páru niekde do prírody, si buď zabehať, alebo si ich zacvičiť. Teraz sú fakt tie možnosti už oveľa lepšie ako dakedy, kde sú v parkoch vlastne tie stroje, kde sa dá zacvičiť, môže si tam prejsť celé telo. Teraz ľudia radi chodia na tie bicykle, čo je tiež super, takže ja si myslím, že to už len to je dôvod. Nehľadím na to, že samozrejme spravíš niečo pre svoje zdravie. Takže to je ďalšia vec a určite sa bude človek lepšie cítiť, keď troška spraví pre seba a príde potom domov a povie si, dobre, že som išiel aspoň na tých 20 minút sa niekde prebehnúť a určite bude spokojnejší a ten život sa mu potom troška určite otočí a ten šéf bude vidieť určite zase zmenu, že ten človek robí niečo pre seba a hádam sa to zlepší aj tam potom a potom bude všetko super a svet gombička. Určite, ja verím, že si to šéf všimne, že človek robí niečo pre seba. Presne tak a bude rád, že sa nevenuje robote, ale sebe. Až pravdu. Ja ti pekne ďakujem, že si bol s nami, že si poradil a motivoval možno aj divákov a zajtra prídu a bude obsadená táto miestnosť a budú tu všetci. Super, ja budem len rád. Ďakujem aj ja.
Na záver sme tu opäť s Ďurím Moravčíkom, ktorý nám radí, ako cvičiť. Keď si nepamätáte, tak on pripravuje aj hráčov z NHL, a nie jedného, ale viacerých. Ako to sám stíhaš? Tak nestíham to úplne sám. Pracujeme v tíme. V podstate kolegovci pracujú tiež, máme aj fyzioterapeuta v tíme, takisto ostatní kondiční tréneri. Všetko to v podstate zastrešuje Roman Švantner, takže sa na tom podieľame viacerí. Minule sme cvičili ruky, dnes by sme si mohli dať pre zmenu nohy. Tak poďme na... Máme tu jeden stroj, ktorý nám, dúfam, že bude aj vyhovovať. Máme tu leg press. To znamená, že posaď sa, prosím ťa, Pali. Poprosím ťa, podrž si vystretý chrbát a púšťa sa pomaličky dolu a otlačia sa hore. Hej. Ak si to chceš okoreniť, tak môžeš to spraviť tak, že pôjdeš rýchlejšie hore a úplne pomaličky dolu. Úplne pomaličky dolu. Mám ísť až dole? Stačí, keď ideš potiaľto. Ale poď normálne rýchlo hore a pomaličky dolu, úplne pomaličky. Tak, a znova hore. A pomaly. Dobre. Toto by sme mali jednu variantu. Ďalšia varianta je, napríklad dvomi nohami sa vytlačíš hore a jednou nohou zodvihneš a iba jednou sa budeš pomaličky púšťať dolu. Čiže... Jednou dole? Jednou dolu. Tu si tam iba zodvihne, nechaj si ju tam, aby si ju mohol hneď prinožiť, hej? Aha. Tak. To neviem, či vydržím, lebo ma to obťahá na tú ľavú stranu. No, skús. Tak, a teraz obi dvomi hore. Tak, snaž sa nedopínať úplne tie kolena, lebo ty si tak vyskočil a preplotí kolena, hej? Držať by som sa mohol aspoň tohto. Držať si myslím, že sa môžeš. Skús pomaličky dolu jednou. A odtlačíš sa druhou. A som našiel nový cvik. To je čo? To mi povedz ty. To je také viac menej tancovanie v ministri. OK. Teraz môžeš robiť iba jednou nohou hore, jednou nohou dolu. Hej, vyskúšaj si. Tak, pridržaj sa. Výborne. A hore. Chodidla máme celé? Chodidla sa snaž držať po celý čas v tom stupáčiku. Ruky môžem mať napäté alebo uvoľnené? Ruky môžem mať uvoľnené, môžeš si ich dať v bok, môžeš sa poprípade pridržať tie tyčky. OK. A teraz by sme si ukázali ešte jedno cvičenie. Pusti sa úplne dolu. Túto nohu si daj mimo stroja. A túto nohu si daj sem. Tak počkaj, aha. Sa tu zaseknem. Nespravím nijak, len takto. No. OK. Snaž sa vyrovnať si panvu. A tú ľavu mám dať tam. Nie. Snaž sa vyrovnať si panvu. Trošku tu zavedza táto tyčka, ale to nevadí. Túto nohu zodvihni hore. A púšťaj sa pomaličky dolu. A hore. Vytlač. Tak. Panvu sa snaž držať stále v rovine. A poď. Toto je viac menej, samozrejme, cvičenie aj na nohy. Ale zapája sa pritom aj zadok. Ja musím nohy posilňovať teraz, lebo Tomáš Turovi povedal, že môžem hrať hokej. Že ti vybaví angažmá, hej? Hej. Že sa pripravujem. OK. Postav sa, prosím ťa, rovno. A špičky si postav sa na šírku panvy, hej? Ačka, ja to spravím takto, aby to bolo... Tak, aby aj diváci videli. Špičky smerujú smerom dopredu. Hej. Skúsi ruky dať takto. Stiahni. A predstav si, že som ti tu položil tácku s vodou, hej? Nesmieš ju rozliať. A teraz poď, prosím ťa, dolu a udrž pety na zemi, hej? Sadaj si ako na vecko. Tak. No. A pomaličky hore, hej? Stále špičky smerujú dopredu. Snaž sa držať spevnené brucho, aby sa neprehýbal v krížoch a poď dolu, ideme spolu, poď. Zadok dozadu, ako na vecko, keď si sa až nerozlej mi tú vodu. A pomaličky hore, hej? Spláchni. Hej, spláchni, zase ti ušla špička, hej, práva. Dávaj si na to veľký pozor. Okay. Sa tu šmíte, tak...
Jasné, to je kvôli tomu. Ja za to nemôžem. No poď. Zadok dozadu a kolena nesmú sa zatvárať dovnútra, hej? A poď hore. OK. Dobre, tak ja si myslím, že si ma dneska dorazil. Teším sa, čo vymyslíš na budúce. Ďakujem a ja sa teším. Díky. Čau, čau. Vy ste ešte nikdy neboli v hoteli Galileo na Donovaloch? Veľká chyba. Hotel Galileo. Miesto, kde sa svet točí okolo vás.